Nachádzame sa vo vedeckom depozitári Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied. V depozitári je veľa významných nálezov z celého územia Slovenska, ale my sa budeme venovať atraktívnemu, senzačnému objavu kniežacej hrobky z Popradu, ktorá patrí k takým najvýznamnejším európskym nálezom, ktoré Slovensko poskytlo. Náš príbeh sa začal pod Tatrami jedno mrazivé ráno pred 13 rokmi. Na miestach, ktoré pod nánosmi hliny ukrývali unikátny archeologický nález, mal stáť priemyselný park. Ale skôr ako tu vyrástli výrobné haly a ešte predtým, ako sa zahryzli do terénu stavebné stroje, sa musel začať archeologický prieskum. Tak, ako to stanovuje litera zákona. V Matejovciach pri Poprade, kde sa pripravovali zemné práce na výstavbu priemyselného parku, sa vykonával predbežný archeologický prieskum pod dohľadom Popradského múzea. Pracovníci vyhlbili skúšobnú sondu do hĺbky 1 metra a keďže sa nič nenašlo, archeológ múzea dal súhlas na výstavbu, ako zvyčajne v podobných prípadoch. Začala sa normálna práca so zemnými mechanizmami. Začiatok tohto výskumu je trošku taký možno bizarný, ale sa na druhej strane typický pre archeológiu a ten nález bol viac menej náhodný. Keď bagrista išiel odťažiť miesto, kde stavbárom stále premokala pôda, kde bolo vlhko, kde sa stroje zabárali, tak, že aby urobili poriadok, tak to vyťažia a nasypú tam štrk. Keď už začal bagrovať, po nejakých 2 metroch zrazu naďabil na hranoly, klasické hranoly, na sústavu hranolov, ktoré vlastne tou lyžicou potiahol, tak bagrista bol celý vyplašený, že našiel podľa jeho rečí nejaký kryt, muničný sklad z druhej svetovej vojny a v podstate odtiaľ odišiel a ani to svojim šéfom nepovedal a bal sa k tomu znovu nejakým spôsobom dostať, že či to nie je nebezpečné. Keďže z tejto jamy prúdila voda, bolo rozhodnuté jamu s tými neznámymi drevami zasýpať a spevniť, zafixovať. Našťastie v tomto dramatickom okamžiku sa tu objavil archeológ, kolega Peter Roth, ktorý upozornil na to pracovníkov Archeologického ústavu. Z Spišskej Novej Vsi, ktorí spolu s kolegom z Popradského múzea išli na miesto a teda zistili, že teda nejde o žiadny muničný sklad, ale ide o nejaký iný objekt, aj keď tiež v tej chvíli nie úplne presne vedeli, o aký starý objekt ide. Keďže máme aj v minulosti veľmi dobrú skúsenosť zo spolupráce s Archeologickým ústavom Slovenskej akadémie vied Nitra, tak sme ich kontaktovali a požiadali sme o spoluprácu. To, aký starý je ten objekt, vlastne prvý náznak sa zistil až pri komisii archeologickej, kde zhodou okolností doktor Pieta s doktorom Kolníkom našli jedno drievko, v ktorom bol strieborný nit. A samozrejme to, že do dreva dať strieborný nit nie je už úplne bežná vec a najmenej v novoveku, takže to bol prvý taký náznak, že pôjde o nejakú starú vec, ktorá si zaslúži archeologický výskum. A to bol v podstate štart celého procesu výskumného. Tak sa po zime začala mravčia práca našich a neskôr i nemeckých archeológov, spojená s náročným laboratórnym výskumom a postupným odkrývaním záhad prastarej hrobky. Archeologický ústav začal výskum s tímom pod vedením doktora Pietu, ktorý ale veľmi rýchlo vlastne zistil, že napriek tomu, že naše výskumné metódy sú celkom dobré, alebo povedal by som európsky štandard, ide o takú unikátnu vec, že treba zapojiť ešte aj inštitúciu, ktorá sa špecializuje na nálezy organických materiálov vo vlhkom prostredí. A tu najlepšie nám zapasovala vlastne priateľská inštitúcia Múzeum v Schleswigu pod vedením svojho riaditeľa Karnapa von Bornheima, ktorý
je jeden z najväčších špecialistov na tieto otázky. A veľmi rýchlo už aj na výskum nám poslal svojich ľudí. Niekedy môže jeden telefonát niečo zmeniť, alebo mnohé. A tak to bolo aj pred 12 rokmi v júli 2006, keď mi môj priateľ a kolega Karol Pieta zavolal a povedal: Klaus, nemohol by si prísť do Popradu? Našli sme zaujímavý nález a potrebujeme pomoc z tvojho múzea. A tak som hneď odcestoval do Popradu a uvidel túto fantastickú pohrebnú komoru. Povedal mi, že výskum bude trvať asi tak 2 týždne, ale z týchto 2 týždňov je to už 12 rokov. A aj týchto 12 rokov ešte nie je koniec. V lete 2006 mi zavolal môj šéf, profesor Klaus von Karnam-Bornheim, a povedal mi, že na Slovensku sa našiel vynikajúci hrobový nález. A či by som tam s ním vycestovala a nechcela si to pozrieť. Súviselo to s tým, že som už predtým pracovala s podobnými drevenými pohrebnými hrobovými komorami. A tu sa samozrejme nepovie nie. Potešila som sa a tak sme tam vycestovali. Tam som sa spoznala s Tereskou Štolcovou a Karolom Pietom. Videli sme úžasnú komorovú hrobku a videli kolegov, ktorí tam pracovali celý od blata, pršalo, stáli v bahne a vo vode a pracovali. Bolo to celkom fascinujúce. Vtedy mi ešte vôbec nebolo jasné, že s týmto mužom z Popradu strávim toľko rokov. Totiž tu v Šlezvigu v mojej pracovni. Vtedy sa to ešte vôbec tak nejavilo, ale som rada, že sa tak stalo. Počas tohto alebo v priebehu tohto výskumu sa zorganizovalo aj niekoľko stretnutí odborníkov, ktorí sa teda prišli na lokalitu pozrieť a priamo teda na nález. No a už vtedy sa skonštatovalo, že ide o skutočne mimoriadne unikátny a jedinečný nález. Zatiaľ, alebo doteraz, dokonca v Európe taký nález nie je žiadny iný. Pri objave sa veľmi rýchlo prišlo na to, že ide o drevenú zrubovú komoru, v ktorej sa nachádzal drevený sarkofág so zvyškami poškodeného trupu zomrelého a takisto s inventárom, ktorý, ako sa počas výskumu zistilo, bol vlastne vykradnutý. A skonštatovalo sa tiež, že je veľmi dôležité venovať mu aj maximálnu pozornosť, hlavne čo sa týka záchrany a potom samozrejme aj samotnej prezentácie tohto nálezu. Ja som tam stála vlastne vo výške nado mňou, ja neviem, výška tej komory bola 2 metre, čiže keď som tam stála, tak som stále bola vnútri a som sa zblízka pozerala na to drevo a naozaj sa mi nechcelo veriť, že toto je drevo, ktoré je 1600 rokov staré. A tu ja stojím a teraz to tu odkrývam. Bol to zvláštny pocit, lebo to je ako keď človek stojí v nejakej pyramíde, alebo teda v nejakej hrobke kráľovskej, v údolí kráľov, nie? Tak má taký ten pocit tej výnimočnosti, lebo tam bol pochovaný nejaký vzácny človek. A tu stojí človek pod Tatrami, našimi Tatrami v našom Slovensku, v 1600-ročnej hrobke a takto sa dotýka toho dreva, to bol úžasný pocit. To je pre každého, podľa mňa aj pre toho, kto nemá nejaký vzťah histórii alebo archeológii, to musí byť niečo úžasné. Počas archeologického výskumu v Poprade v roku 2006, keď sa otvorila hrobka, sa ukázalo, že je tam veľa organického materiálu. Bolo zrejmé, že bude treba urobiť archeobotanický výskum. Ja ako archeobotanik som v Poprade mala za cieľ determinovať alebo určiť taxonomickú príslušnosť driev, z ktorých bola hrobka urobená, prípadne iné vybavenie tejto hrobky vo vnútri, keď sa tam niečo nájde. To bol jeden z cieľov. A druhý bol vlastne pokúsiť sa z tých vrstiev, z tých uloženín, ktoré tam boli, z tých sedimentov, vyplaviť zvyšky rastlín, ktoré by nám mohli nejakým spôsobom priblížiť prostredie, v akom tá hrobka bola vlastne budovaná alebo postavená. Tie rastlinné makrozvyšky, hoci ich voláme makrozvyšky, nevidieť voľným okom.
A práve preto ich musíme z tých sedimentov nejako vybrať, vytiahnuť. A ten spôsob toho získavania tých semien alebo plodov alebo uhlíkov, zvyškov malých driev sa volá preplavovanie. Preplavovanie je tá hlavná metóda, ktorou získavame rastlinné zvyšky z archeologických vrstiev a vlastne funguje tak, že na sito, veľmi jemnučké sito, 0,25 mm, štvrť milimetrové sito, dáme zahŕsť hliny a sprchujeme z vrchu vlastne túto vzorku. Jemný íl a jemná hlina sa odplaví a na tom site nám ostanú uhlíky, kúsky kovu, kamienky, drevka, proste všetko, čo sa nepodarí rozpustiť. A potom takúto vzorku, už čistú preplavenú, buď usušíme, ak bola zuholnatená, alebo ak bola konzervovaná vodou, musíme uložiť do vody, do nejakého vodného balíčka a potom v laboratóriu pod mikroskopom vlastne pozerať. Pri takomto preplavovaní sme v Poprade prvýkrát našli, že stadiaľ nejdú len drievka a semienka, ale idú stadiaľ aj textilné vlákna a kúsky kože. A práve potom bola zavolaná kolegyňa, ktorá sa špecializuje na analýzu textilu a na analýzu koži, aby sa mohla tomuto artefaktu venovať. Tu je len taký príklad toho, ako sme pracovali v teréne, ako vlastne ťažké podmienky sme mali. Museli sme na závesných lavičkách zhora skúmať veci pod nami a postupne ich vlastne odoberať a ďalej dokumentovať všetky kontexty. Z Popradu vlastne máme ukončené všetky analýzy materiálu, čiže máme zanalizované všetky drevá, ktoré sme mali k dispozícii, pretože tie bolo nutné zanalizovať predtým, ako boli zakonzervované. Po konzervácii už sa drevá nedajú ďalej analyzovať. Takže vlastne máme zanalizované skoro všetky trámy hlavné z vonkajšej a vnútornej komory a všetky predmety, ktoré sa v komore nachádzali. Môžem prezradiť, že vlastne tá komora bola vystavaná vonkajšia aj vnútorná zo smrekovca opadavého, ktorý má krásne červenkasté drevo a vlastne ešte v čase nálezu x rokov potom, ako bol do tej zeme uložený, stále mal tú červenú farbu. Okrem všetkých ostatných úžasných nálezov, ktoré v Poprade boli, sme nabrali aj 25 blokov s organickým materiálom, ktoré sme tam zabalili, prichystali na transport a vedeli sme, že teda prinesú ďalšie informácie, že ich budeme skúmať v laboratórnych podmienkach. Objem driev po rozobratí predstavoval približne 12 tón hmoty, ktorú bolo potrebné čo najrýchlejšie zabezpečiť uložením vo vhodných priestoroch a dať možnosť ich konzervácie. V tomto smere nám pomocnú ruku podali naši dávni spolupracovníci zo severonemeckého Schleswigu. Staré malebné mestečko Schleswig, ležiace asi 150 km od Hamburgu, na severe neďaleko dánskych hraníc, si pamätá časy vikingov, aj dánskych a pruských kráľov. Stredovek tu pripomínajú mnohé architektonické pamiatky. Robustné, ranostredoveké stavby, barokové budovy, katedrála s hrobkou dánskeho kráľa Friedricha I., zámok Gottorf, bývalá rezidencia šlezvigských kniežat i novšie reminiscencie na staré rybárske dediny v okolí mesta. Na juhu od súčasného moderného osídlenia kedysi stála mocná vikingská osada Hedeby,
ktorú v roku 1066 celkom zničil nájazd pobaltských Slovanov. Šlezvíkčania si však uchovali v pamäti spomienky na svoju starobilú kultúru a vykopali z podzeme a zachránili pred vlhkým oceánskym podnebím hmotné pamiatky svedkov slávnej minulosti svojho kraja. Nie náhodou je v tomto meste veľké krajinské múzeum a archeologický ústav s priestrannými konzervačnými a reštaurátorskými dielňami, ktoré sa špecializujú na obnovu organických archeologických nálezov. Šlezvikské múzeum, umiestnené v bývalom zámku, je obrovské už na prvý pohľad. V bývalých koniarniach sú priestranné archeologické pracoviská a laboratóriá vybavené modernou technikou. Tu zachránili a zakonzervovali zvyšky lodí starých vikingov a vytvorili jedinečný architektonický priestor v tvare obrátenej lode, v ktorej je samotné múzeum. Spolupráca slovenských archeológov s tímom šlezvikských odborníkov je staršieho dáta. Preto bolo prirodzené, že sa naši archeológovia obrátili na tento tím špecialistov na záchranu a obnovu mokrého dreva. Pretože aj hrobka bohatého veľmoža z Podtatier bola celá pod vodou, podobne ako vikingské lode. V tejto väčšej hale boli konzervované drevené trámy z Popradu, ktoré sem boli pred rokmi dovezené. Boli očistené najprv vo vode so štecami a potom nasledovalo dlhšie namáčanie, aby sa z pórov dostali aj najmenšie čiastočky piesku, zeminy a prachu, aby tak prebehla dokonalá konzervácia. Ako prvý krok sme polyetylénom konzervovali drevo vnútornej komory. Je to vo vode rozpustná látka. Najskôr sa musí odpariť voda, aby sa drevo ochránilo a stabilizovalo. Drevá boli pod vplyvom vlhkosti mäkké a trvalo viac ako rok, kým prebehol proces namáčania, aby tekutina prenikla úplne dovnútra. Tu na pravej strane sú veľké kade, v ktorých boli máčané hranoly. Tu vidíme veľkú vaňu, v ktorej prebiehala konzervácia. Vyhrieva sa na asi 60 stupňov Celzia, čo je dobré pre lepšie preniknutie konzervačného prostriedku, pretože drží teplotu. Sušenie dreva trvá niekoľko mesiacov, až 1 rok. Pred sušením museli byť drevá zmrazené na -25 stupňov Celzia. Potom nasledovalo schnutie, pri ktorom sa voda dostala z pórov. V stroji je totiž vákuové prostredie. Ide o proces, pri ktorom sa odparuje ľad a tento proces trval pri každom kuse dreva 2 až 3 mesiace. Počas týchto fáz sa práce dokumentovali kvôli sledovaniu jednotlivých fáz konzervácie a aj kvôli porovnaniu pôvodného a aktuálneho stavu. Archeologický ústav bol a je stále v úzkej komunikácii s týmto super múzeum, s týmto super tímom a zase aj naši pracovníci pracovali aj priamo v týchto múzeách na dokumentácii a spracovaní týchto unikátnych nálezov. Lebo dôležité je to povedať, že tá dokumentačná stránka je nesmierne významná, keďže je to náročný proces a veľmi ľahko sa môže stať, že niektorý z tých predmetov sa značne zdeformuje alebo zmizne z rôznych dôvodov. Je to veľmi háklivý, je to vyše 1500 rokov starý materiál a teda veľmi ohrozený. Aj z tohto dôvodu už v Šlezvigu nastala prvá fáza, kompletná dokumentácia každého jednotlivého predmetu, ktorý sa vyzdvihol z niektorých blokov, ktoré sa tam odniesli.
To znamená, bola to nielen klasická fotodokumentácia, ale bolo to aj podrobné skenovanie týchto nálezov, takže aj pre budúcnosť sú všetky predmety, všetko, čo sa našlo na veky vekov, aj v digitálnej forme, zachované v tom tvare, ako sa našli. Tam následne nastával proces, zase v kooperácii aj s našim pracoviskom, kde zasa podľa nálezových plánov pekne rekonštruoval proces, kde sa jednotlivý ten predmet nachádzal. Tu máme kresby zhotovené počas vykopávok. Všetko je očíslované a zakreslené. A takýchto kresieb máme veľmi veľa. Bolo treba zvážiť, ako vlastne s týmito plánmi pracovať, aby sa dal hrob neskôr zrekonštruovať. To znamená, že keď sa pozrieme do tohto plánu, tak sme schopní vlastne nájsť aj tú úplne najmenšiu vzorku najjemnejšieho kusu textilu alebo nejakého fragmentu zlatej nite v rámci celkovej tej hrobky. To znamená, že vieme povedať, kde sa to nachádzalo, v kontexte s čím a čo to vlastne bolo. A to je pre nás úžasná informácia, pretože potom na konci budeme schopní vlastne na základe tejto databázy interpretovať hrobku alebo teda jednotlivé nálezy. Nasledovala digitalizácia nálezov a plánov, ktoré vytvárajú vrstvy v rôznych výškach nad sebou. Každý nájdený predmet so značením vrstvy bol prenesený do počítača, aby s nimi mohli pracovať. Tu vidieť vonkajšie trámy. Vpravo hore je vchod do hrobu a teraz je to možné postupne rozoberať a pozrieť si, ako to vyzeralo zvnútra. Napríklad, keď odstránime teraz strechu, vidíme, že vo vnútri sa nachádza vnútorná komora. Ale teraz to vyzerá ináč, lebo strop hrobky bol prelomený vykrádačmi hrobu. Postupujme ďalej. Ak odstránime vonkajšie steny, vidíme kompletnú vnútornú komoru s časťami mobiliára. Man kann jetzt Stück für Stück weiter vorgehen. Wir bauen jetzt die Wand von der äußeren Kammer einmal ab. K ním patrí napríklad stôl, tu bol vykrádačmi urobený otvor, cez ktorý muž, nachádzajúci sa vo vnútri, vyhadzoval veci von. V tejto časti nachádzame predmety súvisiace so stravou, keramické nádoby. Keď sa teraz zoomom pozrieme dovnútra, cez porušenú bočnú stenu, môžeme si pozrieť všetky detaily, kde ležali kosti či kusy kože. To červené sú kusy kože, to hnedé sú drevené časti nábytku. Tak môžeme presne sledovať históriu muža z Popradu v jeho hrobe. Tu je celkový plán hrobky, vidíte vonkajšiu komoru a vnútornú komoru a tu je vlastne zdokumentované iba nálezy textilu a kože. Oranžové zvyšky sú vlastne zvyšky koží a šrafovaná plocha je vlastne rozsah textilu, ktorý sa bohužiaľ našiel už pri výskumoch v veľmi rozpadnutom stave. Boli to len čierne vrstvy hmoty, v ktorej bolo vidno textilné štruktúry, prípadne z toho vychádzali nejaké zvyšky niti alebo bolo vidno, že tam je nejaká organická hmota. Ale keď sme vlastne vykopali tie bloky v Nemecku, tak jeden po druhom sa nám začali odkrývať ďalšie nálezy a tie boli úplne iného charakteru ako to, čo sme našli na výskume. Takýto hrob, ako máme v Poprade, sa ešte vlastne nikde nenašiel. Všetko to, čo sa nachádza v tých iných hroboch po Európe, ako sú zlaté, strieborné predmety, luxusné, kovové výrobky, to všetko nám u nás chýba v Poprade. Ale máme drevo, máme organický materiál, máme nádherné textílie, máme nádherné kožené výrobky, ktoré všade inde chýbajú. A to je práve ten prínos pre európsku archeológiu, že si na základe aj tohto hrobu dokážu vyskladať oveľa komplexnejší obraz o štýle pochovávania
U nás zase v našich 3D laboratóriách sme sa venovali skôr skenovaniu mnohých tých drobnejších nálezov, takýchto toho mobiliáru, napríklad ako nástroje vykrádačov, to znamená lopaty, respektíve rýle alebo sekery, ktorými rozbili tú hrobku, alebo potom aj niektoré časti z nábytku, toho vnútorného nábytku, z toho posmrtného lôžka, neboštíka, časti rôznych drevených fragmentov, ktoré možno niekedy aj nevieme zatiaľ presne určiť, ale pri rekonštrukcii, ktorú teraz následne robíme z tých skonzervovaných vecí, nachádzame miesto, kde sa mohli pôvodne používať. Analyzujeme dva veľmi dôležité predmety. Jedným z nich je zlatý závesok vyrobený zo solídu cisára Valensa, nájdený v hrobke. A druhý je vzácna kameňami vykladaná zlatá spona, takzvaná cisárska spona, aké v antike smeli nosiť len príslušníci vojenskej elity, dneska by sme povedali generáli, ktorá sa našla niekde v okolí Popradu. Predpokladáme, že mohlo ísť o nález, ktorý pôvodne patril k výbave našej hrobky. V hrobke okrem iného sa zachovali aj niektoré osobné veci zomrelého, napríklad toaletné potreby, z ktorých vidíme nožnice, lyžičku na čistenie uší, pinzetu na vytrhávanie chlpkov. Všetky tieto predmety boli exkluzívne robené zo striebra, čo potvrdzuje aj meranie spektrometrom, ktoré práve vidíme. Takže našli sme na výskume v Poprade veľký kožený vak, ktorý bol odobratý tiež ako blok a v laboratóriu bol potom vypreparovaný do tejto podoby. Keď si to pozriete, jasne naznačuje, že by mohlo ísť teda o púzdro, v ktorom bol kedysi luk. Z vonkajšej strany je púzdro značne používané, čiže pravdepodobne to bol predmet, ktorý aj za života tohto neboštíka teda bol používaný. Nebol to predmet, ktorý bol do hrobu daný len za účelom pohrebu, ako sa to zvyčajne robilo, ale naozaj mu tam vložili niečo, čo počas svojho života používal. Po takmer 10-ročnej konzervácii sa vnútorná komora, nábytok a ostatné zariadenie tejto úžasnej hrobky vrátili na Slovensko. Zatiaľ, čo zrubová vonkajšia komora, tam veľká masa dreva ešte stále vysušuje v hale v nemeckých laboratóriách. V ďalšej časti nášho rozprávania o kniežacej hrobke z Podtatier sa pozrieme do severonemeckého Schleswigu, ako sa ešte stále po rokoch vysušuje vonkajšia zrubová komora, zistíme dôležité tajomstvo, kto bol v nej pochovaný, aj ďalšie zaujímavosti o samotnej hrobke. Napríklad, ako ju vykradli stredovekí vandali. Za nejedným veľkým archeologickým objavom stojí obyčajná náhoda.
V roku 2005 na stavenisku priemyselného parku v Poprade Matejovciach narazil bagrista pri zemných prácach v hĺbke 2-3 metrov na zvláštny nález, na pomerne zachovanú zrubovú stavbu. Prirodzene vtedy nemohol ani tušiť, že našiel drevenú hrobku. Kým britský egyptológ Howard Carter objavil hrobku faraóna Tutanchamona, ubehli roky nepretržitého bádania. O objavenie hrobky nášho veľmoža z Podtatier sa postarala šťastná náhoda. Slovenskí archeológovia, ktorí sa v zápätí pustili do práce, zistili, že ide o mimoriadny objav európskeho významu z konca rímskej doby starý 1600 rokov. Celú rozmernú hrobku opatrne vykopali zo zeme, po častiach naložili na kamión a poslali na konzervovanie do severonemeckého Schleswigu. S archeologickým výskumom v teréne sa už nedalo otáľať, pretože prichádzala zima. Miesto nálezu bolo už zastavané a tak sa muselo pokračovať výskumnými prácami v laboratóriách, vybavených najmodernejšími technológiami. Dôležitý je ten výskum preto, že je to vlastne taká liaheň nových výskumných metód, že vďaka tej unikátnosti sa tam podarilo zabezpečiť celý rad bádateľov z rôznych končín Európy, z rôznych významných inštitúcií, ktorí potom tie metódy rozvinuli na popradskej hrobke a do budúcna sa ďalej budú používať pri mnohých ďalších výskumoch z rôznych období. Teda to sú tie napríklad stronciové analýzy, ktoré nám hovoria o pôvode človeka, či sa narodil zhruba v tom priestore, kde zomrel, alebo či je z iného miesta. Takisto DNA analýzy, ktoré nám zase pomohli napríklad pri riešení aj chorôb toho dotyčného. Ako zistili antropológovia z Nitry Julius Jakab a Zuzana Hukelová, muž z Popradu zomrel mladý, asi 20-ročný. Bol vysoký 172 cm, bol teda na vtedajšiu dobu dosť vysoký a mal problémy s chrbticou. Robili sme aj rôzne iné analýzy v Poprade, napríklad analýzu izotopov stroncia. Je to metóda, ktorá je založená na meraní pomerov stabilných izotopov stroncia 87 a 86 a dajú sa z nej získať informácie o pôvode človeka, kadiaľ sa pohyboval počas svojho života. Na to, aby sme túto metódu mohli použiť, sme museli vytvoriť tzv. Lokálny izotopický obraz danej oblasti, čiže Popradu, a odobrali sme rôzne vzorky, napríklad vody alebo hliny, taktiež kôry smrekovca opadavého, ktorý tam rastie a z ktorého aj bola vyrobená vonkajšia vnútorná komora. Tieto vzorky sme potom poslali do Dánska a tam v Národnom múzeu v Kodani Karin Margarita Frey spolu s analýzou zubnej skloviny zistila, že pochovaný jedinec v Poprade je lokálny, to znamená pochádza z tohto prostredia a teda je to skutočne tzv. Muž z Popradu. Tejto analýze sme ale podrobili aj ďalšie predmety z hrobu, napríklad vlnenú tapisériu, ktorá bola súčasťou hrobovej výbavy a taktiež kožené púzdro na luk. A ukázalo sa, že tieto predmety sú donesené odnikiaľ z inokadiaľ. Pravdepodobne si ich muž priniesol z ďalekých ciest až do hrobu, čo je pre nás takisto zaujímavá informácia. Ďalšie izotopové analýzy ukázali, že na svoju dobu bol dobre živený. Jedol veľa mäsových a mliečnych produktov. Bol to nielen výživou, ale aj spôsobom pochovania vysoko postavený mladý muž. Pri výskume DNA sa ukázalo, že trpel hepatitídou typu B. Nášho muža z Popradu sme zapojili do veľkého medzinárodného výskumu o genetickom pôvode hepatitídy. Sme hrdí, že výsledok nášho archeologického bádania bol zahrnutý do štúdie v časopise Nature, ktorý má celosvetový význam. Ďalším zaujímavým príbehom je časové určenie, datovanie tejto hrobky a doby úmrtia zomrelého. V tomto smere tento nález poskytol celý rad veľmi dôležitých a hlavne veľmi zaujímavých detailov. Mojou úlohou v projekte Poprad Matejovce je dendrochronologické datovanie tejto drevenej hrobky. My sme spolu s mojím kolegom Johnom Meadowsom kombinovali dendrochronologické a radiouhlíkové datovanie. Celá hrobka totiž spočíva na dvoch
rozpolených kmeňoch smrekovca a z jedného z týchto kmeňov sme separovali jednotlivé letokruhy a datovali sme ich radiouhlíkom. Štatistickým výpočtom sme zistili, že strom bol vyrúbaný niekedy okolo roku 375 po zlome letopočtu, čo je vlastne dátum, kedy táto hrobka mohla byť postavená. V tejto rekonštruovanej podobe veľmi dobre vidíme, že ide o naozaj mimoriadne majstrovské tesárske dielo obyvateľov Potatranského kraja z niekedy pred 1600 rokmi. Zároveň sa podľa tvaru, ale aj podľa inventára, obsahu hrobky, nábytku, rôznych nádob používaných, môžeme oprávnene domnievať, že ide vlastne o isté napodobňovanie antických predloh mramorových rímskych sarkofágov v tejto jednoduchej drevenej podobe. Takže 20-ročný zomrelý mladý muž, ktorý sa v hrobke našiel, nepochybne mal túto inšpiráciu z oblasti svojho pôsobenia, nepochybne v rímskych vojenských službách. Takže aj miesto jeho posledného odpočinku vlastne dostalo takúto antickú podobu. Predlohy k nábytku nachádzame v oblasti antiky. Tu nachádzame aj vzory lôžka, vysústruženého z tisového dreva. Je to prvý nález z tejto doby. Až oveľa neskôr, v 6. storočí, boli podobné lôžka alebo stoličky známe z územia germánskych Alamanov. Nikdy sa však nenašiel takýto druh nábytku z doby rímskej. Hierzu gibt es viele Darstellungen auf römischen Grabreliefs. Máme pred sebou mobiliár, čiže nábytok z hrobky, lôžko, na ktorom spočíval, a stôl. Sú to kopie, čiže repliky identické, ktoré sledujú dva ciele, ako zhotovenie takýchto replík. Jednak je to vyskúšanie pôvodných techník, mimochodom veľmi náročných. Treba z posteli je vyhotovená z tisového dreva, ktoré je dneska nedostupné, alebo vysústružiť stôl o priemere 93 cm bol aj pri dnešných technických možnostiach jeden tvrdý oriešok pre odborníkov, sústružníkov. Takže zároveň experiment, ale zároveň aj cenná pomôcka pri prezentácii toho skvelého nálezu, aby ľudia jednoducho videli, ako pôvodne tieto nábytky vyzerali. Rímania pochovávali svojich mŕtvych v hrobkách a kamenných sarkofágoch. Poznáme obrazové pramene, ktoré ukazujú Rímanov, ako pochovávajú svojich mŕtvych na drevených lôžkach v pohrebných chrámoch, ktoré sa volajú Cella Memoria. Niečo podobné si môžeme predstaviť aj v Poprade, teda nielen jednotlivé predmety z materiálnej kultúry, ale aj rímske predstavy, ktoré boli nejakým spôsobom integrované v domácom pohrebnom rite. Súčasťou stolovej súpravy, ktorú mal zomrelý knieža uložené v hrobe, bol aj jeden zaujímavý antický výrobok popri nádobách domácej proveniencie. Rímsky výrobok, ktorý sa volá mortárium alebo trecia miska, a ktorý bol bežnou súčasťou antického stolovania, ale aj kuchyne. Čiže v keramickej nádobe pokrytej emailom alebo smaltom boli zapracované kamienky, na ktorých vlastne rozomielali tuhé časti pokrmov a vlastne slúžilo to ako na prípravu jedál v takom kašovitom stave. Takže je to jeden z dôkazov úzkej prepojenosti života tohoto človeka z Podtatier vlastne s tou stredomorskou vyspelou antickou civilizáciou.
Pomocou operačného mikroskopu sa skúmala vrstva po vrstve, milimeter po milimetri a tak sme zachytili veci, ktoré by sme za bežných okolností na archeologickom výskume nikdy nenašli. Podarilo sa nám zdokumentovať rozsiahle plochy mikroskopických fragmentov zlatých nití, ktoré v tmavých, chladných, zimných podmienkach pod Tatrami by sme nikdy ani náhodou nezachytili. Ale takisto sme dovykopali vlastne, alebo teda dovyskúmali, dovyberali tie predmety, ktoré zostali v tých blokoch, aj bežné nálezy, čiže napríklad asi 50 orechov, ďalej to boli zbierka asi 90 koží vo veľmi dobrom stave. Rozpadnutý textil a zvyšky textilu, ale aj napríklad drobné hracie kamene, ktoré patrili k tej hracej doske, alebo jantarová perla. Doskové hry patrili v antike k obľúbeným spoločenským zábavám. Nachádzame ich na vyrité na dlažbách, vieme o nich z antických správ. Ale prekvapujúco sa obľúba týchto hier rozšírila aj do tzv. Barbarika, čiže aj do územia strednej Európy a našla sa aj v popradskej hrobke. V mnohých iných podobných bohatých hroboch sa nachádzajú zvyšky týchto hier, ale sú to vždy len kamienky, tie hracie kamene. Ale v našom prípade máme k dispozícii dosku, ktorá je vlastne jedinou takouto kompletne zachovanou hracou doskou vlastne v európskom merítku, čo vyvolalo veľký záujem zo strany vedcov, ktorí vlastne skúmajú a dokonca vyvíjajú nové spoločenské hry ako varianty týchto starých pôvodomantických hier. Tieto kamene z tmavo-zeleného skla boli vyrobené v Sýrii, čiže vo východnom Stredomorí, ako potvrdili výskumy Českej akadémie vied. Lieskové orechy mali aj nejaký iný, vyšší význam, nielen ako potrava. Zvyšky lieskovcov nachádzame vo viacerých kniežacích hroboch. Určite je to veľmi zaujímavý aj pre genetikov. Tu s kolegami z nášho susedného ústavu genetiky a biotechnológie rastlín sa časť špecialista venovala tomu, že sa snažila získať rastlinu DNA z týchto orechov. Možno, že aj s víziou, že do budúcna by sa dala ako keby vypestovať znovu taká lieska, aká bola pred tými 1500 rokmi. Žiaľ, nenašli sme ani jeden, ktorom by bola tá DNA tak dobre zachovaná, aby sa toto dalo urobiť. Ale zase do budúcna nám to pomohlo, že pri iných podobných nálezoch vieme tieto metódy použiť. Máme ukončené aj analýzy všetkých semienok, ktoré sme stadiaľ našli alebo vybrali, avšak stále ešte čakáme na radiouhlíkové datovanie semien, ktoré majú potvrdiť, že tie semená skutočne pochádzajú z konca doby rímskej a nie sú súčasné. Aby sme potom vedeli zrekonštruovať prípadne aj ten moment, ako sa tam dostali, kedy sa tam dostali, či sa tam dostali tesne po pohrebe, alebo v čase vykrádania, alebo až niekoľko storočí potom, ako bola hrobka vykradnutá. Aby sme vedeli povedať, že teda tá odlesnená krajina, ktorú nám tie semienka indikujú, že to bolo skôr pole alebo nejaký dlhoročný úhor, na ktorom tá hrobka stála, bol skutočne zo 4. storočia. Špecifické vedecké metódy aplikované vo výskume popradského nálezu sa už začali využívať v Európe aj na iných archeologických projektoch. Aj v tom má unikátna hrobka bohatého veľmoža z Podtatier nesporný vedecký význam. Počas analýzy kožených predmetov z Popradu sa nám naskytlo také milé prekvapenie. Keď som analyzovala jeden kožený pásik, prešívaný niťou, chcela som zistiť, z čoho je táto niť vyrobená. Vyzeral asi takto, ten pásik.
Tu niť sme potom poslali jej vzorky do Mannheimu Silvii Mičke, ktorá sedí za rastrovým elektronným mikroskopom a robí materiálové štúdie. Tá zistila, že táto niť je vyrobená z nejakého rastlinného materiálu. Ale povedala, že tam vidí aj nejaké malé guľočky, ktoré nevedela určiť, tak to poslala ďalej na Kolínskú univerzitu archeobotaničke Jute Moers-Balke. A tá zistila, že tieto guličky sú vlastne fragmenty pelu hrabu obyčajného. Hrab obyčajný kvitne v apríli a v máji a teda jeho prítomnosť na tejto koži môže mať rôzne vysvetlenie. Napríklad, že sa tam dostal počas toho, ako tá koža bola vyrábaná, ale mohol sa tam dostať aj počas pohrebného rituálu a hrab obyčajný bol vtedy v kvete, čiže by sme mohli mať určené ročné obdobie, respektíve mesiac, kedy ho pochovávali, čiže buď apríl alebo máj. Mŕtvý bol uložený v hrobke, no komora nebola uzamknutá. Bol vybudovaný vchod so schodmi a pravdepodobne išlo o verejnú prezentáciu, prinajmenšom pre pohrebnú spoločnosť. Ľudia sa zúčastnili na ceremónii a videli, ako bol mŕtvý uložený na svojom lôžku, vo svojom odeve s predmetmi, ktoré ho obklopovali. A až potom bola komora uzatvorená tak, že sa osadila strecha na vnútornú komoru, potom sa položili brvná vonkajšej pohrebnej komory, ale nie na dlho, pretože niekoľko rokov po pohrebe bola hrobka vykradnutá. Skupina vykradačov bola dobre informovaná o vnútornej podobe hrobu. Svojou štôľňou sa presne trafili do predsiene hrobu a narazili na strechu, ktorú prebili sekerami, dostali sa dovnútra hrobky, kde otvorili vlastne vnútornú komoru, čiže sarkofág, a prenikli do hrobu. Na skonzervovanej a znovu zostavenej konštrukcii hrobky je možno veľmi pekne vidno spôsob, ako prenikli vykradači do hrobky. Tu na zásekmi sekery vypáčili jednu platňu strechy, aby vnikli dovnútra, a kvôli priestoru vlastne museli vyvrátiť jednu stenu, aby veľké kusy z inventára dostávali postupne von a podávali si ich hore. Treba si pripomenúť, že sa vlastne nachádzame v hĺbke 5 metrov pod dnešným povrchom v priestore vonkajšej zhrubovej komory. Po otvorení sarkofágu v tej hlbokej tme toho otvoreného temného priestoru vlastne skúšali dlhým konárom hĺbku, do ktorej musia zostúpiť, aby sa dostali k telu neboštíka a k jeho pokladom. Ten konár sme samozrejme našli ešte v tej pôvodnej polohe, ako ním sondovali hĺbku tej hrobky. Pri manipulácii, pri vynášaní vecí použili aj stolček, ktorý použili ako stupienok pri podávaní vecí hore. A v tom procese sa aj stalo, že jedna z cenností, ktorú už mali v ruke, to bol zlatý prívesok zo solidu cisára Valensa, im spadol do úzkej medzery medzi komorou a stenou hrobky, a ktorú už nemohli vyzdvihnúť, a na radosť archeológov vlastne sa tento predmet zachoval až do dnešných čias. Vykradači nepochybne obťažkaní bohatou korisťou zanechali za sebou na potešenie archeológov a budúcich generácií práve svoje nástroje, ktoré použili pri hlbení štôlne a pri vnikaní do hrobky. Vidíme tu 3 lopaty motiku, ktoré používali títo. Podľa počtu vieme odhadnúť, že boli najmenej 3, pretože máme 3 lopaty k dispozícii. Pred sebou máme originál
takejto lopaty a ich verné kopie ďalších kusov a takisto motiky. Repliky, presné kopie slúžia vlastne na takú tú bežnú prezentáciu nálezov, pretože vzácne originály samozrejme spočívajú v vedeckom depozitári v klimatizovaných priestoroch. Vzácne lôžko z hrobky vykradači rozbili sekerou aj z toho dôvodu, že sa snažili strhať z neho strieborné plechy a počítačová animácia, ktorá sa z týchto častí urobila, vlastne umožnila prvú rekonštrukciu tých jednotlivých kusov. Na tomto predmete dá sa ukázať, akým spôsobom sa dá urobiť nejaká dokumentácia zrýchlená, zjednodušená. Vlastne takýmto spôsobom sa dá urobiť rez v ktorejkoľvek rovine, v akomkoľvek náklone. Dá sa zobraziť priamo kolma rovina rezu, keď sa vypne perspektívny pohľad, nechá sa ortogonálny. Už toto sa dá použiť ako rýchla dokumentácia, dá sa sehnúť obrazovka, urobiť print screen. Vlastne takýmto spôsobom ten predmet, toto je síce len 3D PDF-ko, ale keby sme potrebovali, tak ho vieme v takom formáte, ako sa vytlačia tlačiarne, poslať hoci na druhý koniec sveta, aby sa mohli kolegovia pozrieť, porovnať, urobiť z toho nejakú inú dokumentáciu, prípadne nejaké komentáre zase zaslať nám a môže sa ďalej na tom pracovať. Z obloženia lôžka strieborným plechom zostali po zásahu vykradačov len fragmenty, predovšetkým strieborné klinčeky, ktorými tie pásy plechu boli k lôžku pripevnené. Tým, že skupina vykradačov sa prekopala do hrobky, hrobku vyrabovala a opustila, vlastne paradoxne spôsobila, že sa do jamy, v ktorej bol tento drevený hrob, drevená hrobka uložená, sa vlastne tam dostala povrchová dažďová voda a zaplavením týchto drevených častí sa vlastne tieto zachovali až do dnešných dní. Nemecké mesto Schleswig, presnejšie laboratória tamojšieho múzea sa stali dočasným domovom kniežacej hrobky z Popradu. Po konzervácii sa všetko opäť vráti na miesto nálezu, do domovského prístavu na Slovensko. Nachádzame sa v konzervačnej hale pre drevo v Jübeku, malom meste nedaleko Schleswigu, kde je 8 rokov uskladnených 10 tón drevených trámov z vonkajšej hrobovej komory v Poprade. Tieto trámy sem prišli bezprostredne po archeologickom výskume. A my sme s našimi kolegami na Slovensku prirodzene dlho rozmýšľali o tom, ako by sme ich mohli dobre, bezpečne, ale aj finančne výhodne zakonzervovať. Ak by sme ich dali do prostredia chemicky zodpovedajúcemu vnútornému prostrediu hrobky, PEG, projekt by stál okolo 250 000 až 300 000 eur. A potom, po konzultáciách s našimi konzervátormi drevených objektov, sme sa rozhodli uložiť trámy do hrubej vrstvy piesku a prikryť ich fóliami, aby sa uviedol do pohybu celkom pomalý proces schnutia. Čo sa stalo? My sme tieto brvná, ktoré predstavujú obrovskú drevenú hmotu, uložili do piesku a piesok veľmi pomaly vyťahoval z dreva vlhkosť a potom tú vlhkosť pomaly odparoval. Tento pomalý proces znamená, že bunky dreva sa nezničili. To je to, čo robí drevo pevným. Keby sme boli brvná položili jednoducho na vzduch a nechali voľne uschnúť na vzduchu, boli by sa do 2 mesiacov rozpadli. Prvý krok po uložení drevených trámov do piesku sme plastové fólie odkryli raz do mesiaca na 1 hodinu, aby sa nazbieraná vlhkosť odparila. V nasledujúcom roku sme to urobili 2-krát mesačne a teraz na konci sme ich nechali úplne odokryté a fólie ležali na zemi. Ale leto v Šlezvicku bolo posledný rok veľmi horúce a teploty v tejto hale stúpli. Takže sme ich opäť prikryli na odporúčanie kolegu Janoša Willersa.
Preto vidíte tieto fólie na piesku. Pri tomto sa vlhkosť nachádzala medzi 20 až 30%. Merali sme nielen povrchovú vlhkosť, ale navrtali sme brvno dovnútra, do jadra, aby sme zistili vlhkosť jadra dreva. Lebo jadro dreva je rozhodujúce, nie vonkajšia vlhkosť. Ak je jadro úplne preschnuté, nie iba povrch, a teda keď máme vlhkosť 20 až 30%, dosiahne sa veľmi dobrý výsledok. A keď dosiahneme vlhkosť jadra tých 20 až 30%, budeme ich môcť nechať na vzduchu okolitého prostredia. Teraz ich už budeme môcť vybrať z piesku a nechať voľne doschnúť. Okrem všetkých ostatných úžasných nálezov, ktoré v Poprade boli, sme nabrali aj 25 blokov s organickým materiálom. Počas skúmania týchto blokov sme si uvedomili, že je to tak neuveriteľne veľké množstvo, ktoré sa nedá zvládnuť. Tak sme si urobili výber a časť sme odložili do mrazničky pre budúce generácie. Teraz po tých 12 rokoch, keď nad tým tak rozmýšľam, ako sme zvolili ten postup, tak prirodzene ako každý človek má taký chtíč toho poznania, tej zvedavosti, zrazu zistujem, že ja by som vlastne chcela aj tie ostatné bloky otvoriť a vyskúmať a čo najrýchlejšie, aby som čo najviac ďalších informácií získala, aby som si doplnila tú mozaiku tých informácií, to puzzle, ktoré dáva celkový obraz o tej hrobke. A hovorím si sama pre seba, že to nie je fér, lebo každý archeológ rozmýšľa korektne a chce, aby časť jeho výskumu alebo tých nálezov slúžila aj k budúcemu výskumu. To znamená, že vieme už teraz, že už len možno o pár rokov budú iné technológie a oveľa lepšia technika, ktorá možno iným spôsobom zase dokáže tie informácie z tých blokov dostať. Som si teda povedala sama pre seba, že nech len tie bloky zostanú tam, kde sú a počká to buď na niekoho iného, alebo aj možno na mňa raz a ten príbeh sa možno trošku začne uzatvárať. Čo bolo pre mňa osobne zaujímavé, bola skutočnosť organizovať prácu na takom veľkom projekte. Zúčastnili sa tu rôzni ľudia z viacerých krajín. Na našom projekte sa podieľalo 7-8 krajín s rôznymi vedcami a vedkyňami a stretnúť sa v takom medzinárodnom zoskupení bolo pre mňa naozaj výzvou. Novou skúsenosťou bolo nielen sedieť v mojej pracovni, ale spolupracovať s kolegami z celej Európy na takej medzinárodnej báze. To sa mi veľmi páčilo. Prirodzene sa tu uzatvárali priateľstvá. Ako napríklad s Terezou Štolcovou. A to je tiež to, čo nám dal muž z Popradu. A hlboký pocit priateľstva sa potom odvíja do hlbokého pocitu dôvery. Pretože je prirodzene prevzatie takého vedeckého projektu od zahraničného partnera vždy dôkazom dôvery. A môjim cieľom je nesklamať toto priateľstvo a tiež vytvoriť podmienky pre optimálnu vedu. Základom je priateľstvo s Karolom Pietom a Matejom Rudkajom. Inak to ani nemôže fungovať. Zúčastniť sa takého projektu a konštruktívne byť jeho súčasťou je pre mňa absolútnym odborným vrcholom. To je pri popradskej hrobke dôležité, že nie je to len unikátny nález, ktorý má naozaj jedinečnosť nielen v Európe, ale v celom svete, lebo mnohé tie drevené predmety, ktoré sú tam fyzicky nájdené, reálne budú aj vystavené v Popradskom múzeu, tak to sa jednoducho nikde ešte nenašlo. Ako sme si uvedomili s kolegami, Poprad Matejovce je v podstate nekonečný príbeh, ktorý sa hádam nikdy neskončí a to je na tomto úžasné.